späť domov. Spomínate si na príchod našich strieborných hokejistov na námestie SMP v Bratislave? Dovtedy neznáma skladba Ukáž mi lásku, na ktorú si vtedy naši chlapci z chuti zatancovali, sa v okamihu stala obrovským hitom. Dnes ju snáď pozná úplne každý. Takto sa to celé nejako začalo. Pesničku, ktorú na začiatku poznal len málo kto, rázom spoznali všetci. Ukáž mi lásku. Teraz sa dozvedeli vďaka našim chlapcom, ja som strašne za to rád. DJom šatných hokejistov nie je nikto iný ako Tomáš Tatar. Aj pódium na námestí SMP sa rozlúčalo hitmi vďaka nemu. Ja som zdal zahrať na pódium. Tomáš má v hudbe prehľad. Ukáž mi lásku počúval už počas prípravy na majstrovstvá sveta. Striebornú medailu vraj získali aj vďaka tejto pesničke. Ďakujeme, takisto aj Basar, ak majú na tom striebre nejaký podiel, bola to naša hecovačka a nás to pripravilo. Prekvapenie však bolo aj na druhej strane. Speváci neverili vlastným ušiam a ani očiam, keď zbadali tancovať vícemajstrov práve na ich pesničku. Ja som bol v šoku, mne to vyrazilo dých. Pustím si telku a nechápal som úplne, že bol taký šok pre mňa. Neviem to opísať, fakt ma to strašne potešilo a nečakal som to vôbec. Aj preto sa stali krstnými otcami albumu týchto spevákov práve Tatar a Sersen. Tento človek stojí za úspechom nášho týmu. Rugby a bacil by si však mali dávať pozor na konkurenciu. Repovanie však bude musieť ešte trošku doladiť. Nejde mi hovoriť tak rýchlo ako rugby mu. Tak daj mi rúž a okolo mňa krúž, ja som tvoj muž, ty si jesť len rúž. La la la, la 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 la. Nedá sa, nemám takú slovnú zásobu. Alexandra Orviská, televízia, joj.